Tak, krásny večer ešte raz. Vítam vás na webinári o ovocnej výžive, kde sa môžete dozvedieť množstvo nových informácií, ale aj takých, ktorí ste už niečo poznali. Tak, pustím vám prezentáciu a môžeme pomaličky začať. Tak, vidíte prezentáciu? Áno? Dobre. Takže dnešný večer je téma ovocná výživa a návrat k prirodzenosti. Pretože dnešný človek, k nemu prichádzajú rôzne vlastne informácie ohľadom výživy a častokrát sú vlastne veľmi protichodné a veľmi komplikované. A tu na tejto prednáške vám ukážem cestu, ako sa navrátiť naozaj k takej prirodzenosti a samozrejme tiež k jednoduchosti, aby ste naozaj nemuseli používať nejaké komplikované cesty a ako vlastne žiť zdravý život, jednoduchý zdravý život, ale aby ste sa navrátili k tomu, aby vaša cesta bola naozaj v tej jednoduchosti a ľahkosti. Aby ste prešli z režimu nejakého prežívania do stavu skutočnej vitality, zdravia a ľahkosti. Trošku sa vám na úvod predstavím. Kto ma ešte nepozná, tak som Ľudmila Totová, som matka 2 detí a nie som vlastne žiadna lekárka ani výživová poradkyňa. Som vlastne obyčajná žena v odzokách, ktorá si prešla určitou cestou, ktorá ju naučila, že naozaj ten život nie je nejako komplikovaný, len ho treba pochopiť. A táto moja cesta vlastne začala s mojimi deťmi, ktoré ma naozaj veľmi veľa naučili. A prišla som vlastne vďaka ním na rôzne cesty, ktoré ma naplňajú, ktoré proste vydávajú naozaj krásne svetlo do života. A vďaka tomu proste môžem šíriť ľuďom nové informácie. A po prvom pôrode, keď sa narodil vlastne môj syn, tak som sa vydala cestou laktačnej poradkyne, duly a lektorky hypnopôrodu. A tam som sa vlastne tiež naučila veľmi veľa o výžive človeka. A keď som vlastne potom išla ďalej rôznou cestou, tak som si začala vlastne spájať rôzne informácie z takého veľkého puzzle. A keď sa narodila vlastne moja druhá dcerka, tak tam to vlastne všetko odštartovalo tú moju ovocnú cestu. Pretože tá moja dcerka pár týždňov po pôrode začala mať vlastne škaredý exém na tváričke. No a keď vlastne sa to začalo šíriť a nepomáhali nejaké klasické odporúčania, nejaké klasické veci, tak jednoducho hľadala som cestu, ako jej pomôcť. Lekári navrhovali len nejaké chemické mastičky, kortikoidy a vraveli, že jednoducho sa s tým máme nejako naučiť žiť, že budú možno lepšie, možno horšie obdobia, alebo možno z toho vyrastie, ale jednoducho, že je to niečo, s čím proste bez nejakých chemických liekov nebudeme vedieť nejako bojovať. No ale ja som vlastne chemické lieky určite nechcela dávať, žiadne kortikoidy, pretože som vedela, aké sú vlastne vedľajšie účinky týchto rôznych chemikálií. A hľadala som vlastne prírodné cesty, ako jej pomôcť. Deň a noc som proste študovala rôzne materiály, videá, prednášky, knihy a hľadala som proste naozaj informácie, ako jej pomôcť. Avšak boli to rôzne protichodné informácie a tak som skúšala proste rôzne veci. Bola som s ňou vlastne aj na rôznych takých testoch z krvi, že vlastne čo by mohlo spôsobovať vlastne ten exém. No a keď vlastne prišli tie výsledky krvi, tak bol to vlastne nekonečný zoznam nejakých spúšťačov, čo je to vlastne spôsobuje, čo akože prišli z tých krvných testov. A tak som vlastne začala rôzne eliminačné diety, v podstate čokoľvek mohlo byť tým spúšťačom. Ja som ju vlastne kojila, tak išlo to vlastne cez mňa. Tak postupne som vyradzovala rôzne tie nejaké spúšťače, ktoré mohli jej toto spôsobovať v tom čase, keď som si takto myslela. No a došla som vlastne k tomu, že som v podstate ostala na mäse. Hej.
No a takýmto spôsobom som si v podstate prešla nejakou tou carnivore stravou, ale potom som vlastne zistila, že toto nie je cesta, pretože nejako to nepomáhalo. Ja som sa necítila dobre, a tak som vlastne hľadala ďalšie informácie. A postupne som si prešla vlastne na vegetariánsku stravu bez mäsa, potom neskôr vlastne aj na vegánsku. Skúsila som raw vegánstvo a nakoniec som sa vlastne dostala k ovocnej výžive. A takto som si prešla vlastne takým bludiskom rôznych diét, až kým som vlastne nenašla tú úplnú jednoduchosť v tom ovoci. A to mi dáva naozaj obrovský zmysel, keď si to vlastne človek všetko pospája a začne naozaj cítiť, aké je to proste úžasné. A takto jednoducho sa vlastne vyživovať bez nejakých komplikácií. Takže ak ste tu, aby ste vystúpili z nejakého kolotoča, nejakých problémov zdravotných, fyzických či psychických, ktoré nejaká bežná medicína vám nepomáha vyriešiť, tak ste to správne. Väčšina ľudí v dnešnej dobe bojuje s mnohými ťažkosťami, rôznymi zdravotnými problémami, ktoré proste rieši dlhodobo, chronicky, prechádzajú vlastne naozaj do rôznych ťažkých stavov a ľudia sú už naozaj z toho unavení a nevedia z toho vonku. A táto cesta ovocnej výživy ponúka naozaj krásnu, jednoduchú cestu, ako sa toho všetkého zbaviť. Hoci na začiatku to nemusí byť úplne jednoduché, pretože prechod môže byť rôzny, ale na konci vlastne naozaj vás čaká tá jednoduchosť a ľahkosť, ktorú naozaj mnoho ľudí túži dosiahnuť. Táto prednáška je pre tých, ktorí cítia, že ich telo naozaj nebolo stvorené na nejaké utrpenie, ale na prosperitu. A túžia po slobode a skutočnom uzdravení, nielen po nejakej dočasnej úľave, ktorú ponúkajú nejaké iné metódy alebo smery. Keď sa človek dostane k ovocnej výžive, tak možno na začiatku to vidí ako nejakú dietu alebo nejaký detox. Avšak nie je to žiadna dieta, nie je to žiadny dočasný program, kedy sa telo nejako má očisťovať a potom sa vráti vlastne ku klasickej strave. Ovocná výživa je vlastne naša prirodzenosť, naša biológia. A je to vlastne cesta, ktorou by mal kráčať naozaj každý človek, pretože takto sme boli vlastne stvorení. Sme pôdožravci. A to si vlastne za chvíľočku vysvetlíme. Nie sme teda vlastne žiadni mäsožravci, žiadni všežravci, ani blinožravci. Keď sa skutočne pozrieme do zrkadla a povieme si pravdu do očí, bez nejakých starých programov. A ovocná výživa proste naozaj niečo, čo je naša úplná prirodzenosť. Výživa ovocnou pripojím niekoho. Výživa ovocnou výživou alebo ovocím je vlastne o tom, že jeme čisto výlučne plody rastlín, stromov, kríkov, ktoré sú vlastne v prirodzenej celistvej podobe. Je to vlastne návrat k tej našej prirodzenej pôvodnej anatómii. A táto výživa vlastne čistí, hydratuje a nevyžaduje nejakú smrť ani utrpenie. Takže ovocná výživa nie je vlastne nejaký výživový trend, nie je to čistá kúra alebo dočasný detox, ale je to vlastne naozaj plnohodnotná výživa, plnohodnotný smer, ktorý môže vlastne človek nasledovať celý svoj život. Nie je to raw vegánstvo, je v tom veľký rozdiel, ale je to vlastne ovocná výživa. V raw vegánstve je proste množstvo komplikovaných receptov, mixovania, kadejakých rôznych iných plodín a toto naozaj neodporúčam. Takisto to nie je cesta pre nikoho, kto si chce proste len nejako hladkať ego, alebo snaží sa vlastne odlíšiť sa od niekoho, ale je to naozaj o hlbokom pochopení, že naše ľudské telo je stvorené na to, aby zažívalo tie chute toho ovocia
a aby žilo v ľahkosti a prirodzenosti. A nie je to o nejakom odopieraní si nejakých jedál, ale naozaj o tom hlbokom pochopení, a tá ovocná výživa takýmto spôsobom oslobodzuje človeka od rôznych závislostí, od všetkých rôznych chorôb a ponúka vlastne naozaj skutočnú slobodu a vitalitu. Takže ako som už spomínala, človek, keď sa pozrie do zrkadla naozaj s tou úprimnosťou, tak verím tomu, že zbadá, že jednoducho nie je nejaký mäsožravec, všežravec alebo bylinožravec. Keď sa pozrieme na naše zuby, na našu sánku, tak nemáme nejaké ostré trháky, rezáky. Nevieme vlastne otrhnúť nejaké mäso od kosti s našimi malými zúbkami. Nevieme sa prirodzene zahryznúť vlastne do nejakého zvieraťa. Ani inštinktívne, ani schopnosťami, proste to u nás nie je, prirodzené. Ale máme vlastne poľské stoličky, ktoré dokážu precízne žuť a žujú vlastne jednoducho tú ovocnú hmotu. Takže keď sa pozrieme naozaj už pri tom prvom pohľade na naše telo, tak naozaj nie sme nejakí mäsožravci, ktorí by dokázali inštinktívne vlastne zabíjať a trhať a jesť vlastne niečo takto živé, nejaké iné zviera zaživa. Ani napríklad malé deti, keď im dáte proste pred nich nejaké zvieratko, tak tiež proste nebudú chcieť ho zjesť, ale budú sa chcieť s ním hrať, skúmať. Ale keď im dáte pred nich vlastne nejaké ovocie sladké, tak to ochutnajú a s radosťou zjedia. Takže toto je tiež vlastne taký krásny test, že jednoducho už to malé dieťa vie, čo je tá prirodzenosť. Takisto nie sme nejaké bylinožravce. Keď vidíme krásnu, rozkvitnutú lúku, tak nemáme chuť proste sa tam pásť ako nejaká krava alebo koza. Jednoducho si vychutáme tú krásu toho prostredia, tej krásnej lúky, zelenej trávy, ale nemáme prirodzene chuť proste naozaj tam sa pásť. Ale keď vidíme proste maliny, jahody, černice, tak hneď nás to láka ochutnať to a je to pre nás proste prirodzené a chutné. A keď pôjdeme ďalej do tých úst, tak takisto vlastne naše sliny nie sú vlastne nejaké kyslé, ktoré by vlastne začínali rozkladať vlastne nejaké to mäso. Ale sú zásadité a obsahujú vlastne ptialín, ktorý je potrebný na štiepenie sacharidov. Čiže už v ústach sme pripravení na to sladké, na tie cukry vlastne z toho ovocia. Ďalej, keď to vlastne tá naša výživa sa posunie vlastne do čriev, do žalúdka, tak v žalúdku nemáme vlastne nejakú silnú kyselinu. Naša kyselina v žalúdku oproti mäsožravcom je oveľa slabšia. A proste nie je schopná dostatočne rýchlo vlastne rozložiť to mäso, ktoré ľudia jedia. Tým pádom to mäso tam vlastne hnie a to spôsobuje proste rôzne ďalšie problémy. Takisto dĺžka našich čriev nie je vlastne taká ako napríklad mäsožravci alebo u bylinožravcov. Mäsožravce majú vlastne oveľa kratšie tie čreva, aby vlastne to mäso veľmi rýchlo prešlo tým zažívacím traktom a tými črevami. A skôr ako vlastne sa tam to mäso začne nejako kaziť, tak sa vlastne vylúčia tie zvyšky vonku. Naopak bylinožravci majú oveľa dlhšie črevá, aby proste sa to pomaličky tam vstrebávalo. A plodožravci majú vlastne 9-krát dĺžku toho čreva ako tela. No a to je vlastne ideálne na spracovávanie alebo vstrebávanie tých plodov. Takisto nám ako človeku chýba enzym urikáza, ktorá štiepi vlastne mäso. To je typické vlastne pre mäsožravcov a všežravcov, ale bylinožravce a plodožravce vlastne tento enzym nemajú.
Takže to je tiež ďalší dôkaz, že naozaj nie sme nejaké mäsožravce alebo všežravce. A tá anatómia človeka naozaj v každom dôležitom fyziologickom aspekte sa na 100% zhoduje vlastne s pôdožravcom. Hovoria to naše inštinkty, naše schopnosti tela a aj táto vlastne fyziológia, anatómia. Keď sa človek dostane k informáciám o ovocnej výžive, častokrát ho napadne argument, že jednoducho ľudia už od pradávna vlastne lovili a živili sa vlastne mesom. Avšak keď sa skutočne pozrieme na nejaké tie záznamy, tak naozaj zistíme, že to tak nie je. Podľa teórie evolúcie, podotýkam, že to je teória, ja verím niečomu inému, ale aj podľa tejto teórie evolúcie sa človek vlastne vyvinul pred 300 000 rokmi v tropickom pásme Afriky, kde bolo celoročne teplo. A takýmto spôsobom vlastne prístup k sladkému ovociu naozaj celý rok. A keď sa človek vlastne potom vplyvom nejakých okolností dostal do nejakých chladnejších oblastí, tak vlastne začal sa prispôsobovať. Začal proste spracovávať rôzne aj ďalšie plodiny alebo aj vlastne to mäso. A toto sa udialo kvôli prežitiu v neostinných podmienkach, do ktorých sa vlastne ten človek dostal. Nie vlastne tým, že by to bola jeho prirodzenosť. Ale tie naše schopnosti, inštinkty, anatómia, fyziológia sa vôbec vlastne nezmenili. Čiže človek sa iba prispôsobil, ale malo to svoje vlastne dôsledky. Tým, že vlastne začal konzumovať aj niečo iné, tak jednoducho sa postupne to telo nejakým spôsobom adaptovalo, prispôsobilo, ale malo to vlastne naozaj tie zdravotné problémy, zdravotné dôsledky. A na druhej strane máme vlastne ďalšiu cestu alebo ďalšiu možnosť, ako to mohlo byť. A ja osobne sa prikláňam vlastne k tejto druhej ceste, k tejto druhej možnosti, že jednoducho človek bol stvorený Bohom a bol stvorený naozaj v rajskej záhrade. A bol stvorený taký, aký je. Neprešiel nejakou evolúciou od nejakej náhodnej bunky, ktorá vznikla v náhodnom nekonečnom vesmíre, ale jednoducho, že bol dokonale stvorený taký, aký je, v tomto nádherne dokonalom svete, ktorý bol pre neho stvorený, aby zažíval vlastne tento svet. A aj v Biblii sa vlastne píše pri stvorení táto veta. Dal som vám všetky semenné rastliny na zemi a všetky stromy prinášajúce ovocie, ktorým je semeno, aby vám boli pokrmom. Čiže už tam tiež je vlastne toto odporúčanie. A nie je to vlastne nejaký poetický opis, ale naozaj jasné vyživovacie odporúčanie pre život bez utrpenia a chorôb. Avšak aj tam proste prišlo k určitým okolnostiam a človek jednoducho sa začal prispôsobovať nehostinným podmienkam. A aj ďalej v Biblii sa proste píšu rôzne veci ohľadom odporúčaní tej stravy. Ale to už bolo vlastne potom, ako človek vyšiel z toho raja, kde bol stvorený. Takže na začiatku všade, proste keď sa dostanete na ten začiatok, tak naozaj človek je ten pôdožravec a má toto ovocie na to, aby proste sa vyživoval. A tá naša prirodzenosť sa odtedy nikdy nezmenila. A človek, keď sa začal vlastne vyživovať alebo stravovať nejakou varenou, spracovanou stravou, tak naozaj to bolo kvôli tomu prežitiu. No a to vlastne sa začalo spôsobovať rôzne zdravotné problémy. A nie je to vlastne kvôli tomu, pretože človek vlastne začal zabíjať ten život. A keď človek proste začal tie rôzne plodiny alebo akúkoľvek stravu vlastne variť, tak tým ohňom, tou vysokou teplotou naozaj sa zabíja všetok ten život. Ja to častokrát prirovnávam k tomu, že ak by sme proste zobrali našu ruku a dali ju do horúcej vody, vriacej vody a jednoducho ju tam uvarili,
tak čo z nej ostane? Bude funkčná? Možno tam ostane ešte vo vnútri kúsok nejakého života, ale proste tú ruku už nebudeme vedieť používať, keď ju takto vlastne spálime, uvaríme. A to isté sa deje vlastne aj so všetkým iným životom, ktorý vlastne takto spálime tým ohňom alebo tým veľkým teplom. Enzymy sa začínajú vlastne ničiť už pri 40 stupňoch Celzia. A rôzne vitamíny proste už pri 60 stupňoch vlastne tiež sa úplne ničia. Takisto minerály. Človek vlastne používa minerály vo svojom tele, ale potrebuje organické minerály, živé minerály, ktoré sú vlastne v tom živom ovoci alebo v živých plodinách. Avšak keď my to vlastne uvaríme, tak tieto organické minerály, živé minerály, sa vlastne premenia na anorganické, neživé. A tie vlastne naše telo nevie dobre spracovávať a využívať. Takže to sa vlastne ukladá v našom tele a potom človek doslova kamenie v tom vyššom veku. Nie je to o nejakom starnutí, telo vôbec nepotrebuje starnúť, vie sa vlastne krásne regenerovať, ale my keď ho permanentne proste zaťažujeme, zahlcujeme a proste napchávame naozaj tým mŕtvým jedlom, tak jednoducho to telo nejaký čas odoláva, ale potom už keď nevládze, tak jednoducho začína sa zanášať a to vlastne vedie k rôznym chorobám. Takým dôkazom tiež, že to varené nepatrí do nášho tela, je vlastne potravinová leukocytóza. To je o tom, že vlastne keď človek dá do svojho tela niečo varené, niečo mŕtve, varenú stravu, tak dochádza k prudkému nárastu bielých krviniek, ktoré sa vlastne presúvajú do toho nášho tráviaceho traktu. Telo takto reaguje na to varené jedlo, ako na toxickú hrozbu. A toto sa vlastne nedieje pri tom surovom ovoci. Tak položte si otázku, prečo vlastne sa toto deje. Prečo by to, čo nás má vyživovať, čo nás má držať pri živote vyžadoval vlastne takúto reakciu. Takže toto je tiež jasný dôkaz, že naozaj tá varená strava nie je pre nás prirodzená. Tie biele krvinky, ktoré proste potom upratujú to varené jedlo, tak potom sa nemôžu starať o zvyšok toho tela, kde majú upratovať vlastne medzibunkové priestory, ktoré tiež vlastne potrebujú tú starostlivosť. A tým pádom sa naše telo zanáša tým odpadom. Jednak z toho, čo produkujú vlastne nejaké naše bunky, ktoré sa tiež určitým spôsobom čistia, prečisťujú, ale aj tým, čo vlastne dávame do toho svojho tela. A to sa všetko potom v nás usádza v rôznych častiach, v rôznych orgánoch. A podľa toho, aký životný štýl vlastne vedieme, tak proste sa to prejavuje potom v rôznych chorobách, fyzických či psychických, pri rôznych vlastne častiach nášho tela. Často, keď sa ľudia dostanú k nejakej ceste tej živej stravy, živej výživy, tak dostanú sa vlastne k vegánstvu. No a myslia si, že vlastne to je ten vrchol naozaj tej zdravej výživy, že jednoducho majú všetko čerstvé a bez tej teplnej úpravy, že majú to živé a že to im zaručí vlastne naozaj to plnohodnotné zdravie. Avšak vegánstvo ja naozaj vôbec neodporúčam, hoci proste tam na tom tanieri to všetko vyzerá krásne, živo, pestrofarebne, ale v konečnom dôsledku to rôzne mixovanie listov, orechov, olejov, lisovaných za studena a rôznych proste druhov tých plodín, tak spôsobuje to, že vlastne v tom našom žalúdku sa to vlastne všetko zmieša a naše telo je vlastne z toho zmetené, čo má skôr tráviť. Pretože každá plodina potrebuje trošku iné to prostredie v tom žalúdku na správne rozloženie. A potom strebávanie vlastne v tých črevách. A my keď tam vlastne všetko možné pomixujeme jedno cez druhé, ako sú väčšina tých vegánskych receptov, tak jednoducho to telo nevie dostatočne rýchlo, správne spracovať
a tým pádom to v nás znova tiež len kvasí, kysne a potom proste človek má rôzne tráviace ťažkosti, nadúvanie, plynatosť a rôzne iné problémy. Takže toto naozaj nevedie k tej plnohodnotnej výžive. A potom človek častokrát na tejto strave vegan proste nie je dostatočne vyživený, chradne a potom sa vlastne vracia ako klasickej strave. Avšak na vine nie sú vlastne tie čerstvé plodiny, ale ich mixovanie. Ja osobne som presvedčená, že vegánstvo je vlastne taký háčik toho systému, ktorý sa snaží proste ľudí navrátiť do tej klasickej stravy. A preto vlastne sú rozšírení aj rôzni vegan influenceri, ktorí ponúkajú rôzne kuchárske knižky, rôzne aplikácie na to, aby ľudia proste robili tieto vegan recepty, predávajú rôzne mixéry, odšťavovače, človek za to vysolí kopec peňazí a výsledok je, že proste naozaj necítia sa na konci dobre, dlhodobo je to neudržateľné a vracajú sa vlastne späť. Takže toto považujem vlastne za takú slepú uličku a odporúčam, keď tak človeku naozaj ísť tou cestou ovocnej výživy. Postupne vlastne prejsť z tej klasickej stravy, ak niekto ešte je na tej klasike, až vlastne k tomu ovociu, postupne krok za krokom a takýmto spôsobom vlastne dôjsť proste k tomuto cieľu. Ľudia na ovocnej výžive, alebo keď sa dostanú k tejto téme, tak častokrát majú mnohé otázky, ktoré jednoducho im nevedia na ne odpovedať, tak si ich prejdeme. Takou najčastejšou otázkou je, odkiaľ vlastne budú mať bielkoviny. V dnešnej dobe je všetko o proteínoch. Keď pôjdete do obchodu, tak sú tam proteínové tyčinky, proteínové nápoje, proste všetko proteín. Už sa aj zmenili rôzne tie odporúčané pyramídky ohľadom stravy. Tak základ sú vlastne tie bielkoviny, ktoré odporúčajú vlastne tí výživoví poradcovia, lekári. Avšak proste človek nepotrebuje bielkoviny. Človek potrebuje, keď tak, aminokyseliny. Človek, ktorý konzumuje živočíšne bielkoviny, tak nevie ich vlastne využiť. Keď sa dostane živočíšna bielkovina do ľudského tela, tak to telo musí vlastne najprv tie živočíšne bielkoviny rozobrať na jednotlivé aminokyseliny. A potom z tých aminokyselín vlastne si vyskladáva vlastné ľudské bielkoviny. A tento proces vlastne vyžaduje veľké množstvo energie a prostriedkov, aby to vlastne telo mohlo spraviť. A to vlastne to telo zaťažuje. Takže oveľa jednoduchšie je vlastne prijať už hotové tie bielkoviny, tie aminokyseliny, ktoré sa vlastne nachádzajú v tom ovoci. Je to pre telo oveľa jednoduchšie a hlavne prirodzené. Nepotrebuje proste vynakladať veľké množstvo energie a prostriedkov na to, aby rozložilo proste nejaké cudzorodé bielkoviny. Ďalším takým mylným presvedčením je, že jednoducho bez tých bielkovín nebudú mať ľudia svaly. Ale takisto proste je to jeden obrovský mýtus, pretože svaly sa netvoria proste bielkovinami, ale tým, že človek proste sa hýbe, namáha, cvičí. A človek môže jesť tony bielkovín, ale keď sa nebude hýbať a cvičiť, tak jednoducho tie svaly nebudú rásť. A takým ďalším dôkazom je to, že jednoducho aj zvieratá v prírode, ktoré nezjedia proste naozaj vôbec žiadne bielkoviny, tak proste majú krásne svaly. Napríklad taký kôň, krava, nosorožec, gorila. Proste sú to všetko zvieratá, ktoré majú obrovské svaly a získavajú vlastne ich rastlinnou výživou, nie nejakými cudzorodými živočíšnymi bielkovinami. Takže je to o tom pohybe, o tej záťaži, o tom cvičení a nie o bielkovinách. A to vám povie vlastne aj naozaj taký pravdivý nejaký bodybuilder, že jednoducho naozaj nie je rozdiel, či sa sype tonou rôznych nejakých proteínov
alebo vôbec, ale jednoducho je to o tom, že koľko cvičí a ako cvičí. Takže naozaj nepotrebujeme nejaké cudzorodé bielkoviny, potrebujeme aminokyseliny. A všetky aminokyseliny vieme získať vlastne z toho ovocia. Ďalším takým mýtom je, že jednoducho ovocie obsahuje veľké množstvo cukru a že to môže spôsobovať proste rôzne zdravotné problémy, napríklad stukovatenie, pečenie, alebo aj cukrovku, alebo premnoženie kandidy, alebo rôzne nejaké takéto mýty, ktoré sa šíria ohľadom ovocnej výživy, ale nie je tomu tak. Nie je cukor ako cukor. Cukor v ovoci je proste prirodzený cukor, ktorý naše telo pozná a vie krásne využívať. Je spojený vlastne s enzýmami, so živou vodou, s vlákninou, ktorá postupne vlastne uvoľňuje ten cukor. Takže je to niečo úplne iné ako ten klasický rafinovaný cukor, ktorý je v rôznych spracovaných produktoch, ktorý spôsobuje proste inzulínový chaos a spôsobuje proste rôzne zdravotné problémy. Takže cukor z ovocia naozaj nejako neškodí, nevyvoláva žiadnu závislosť, ako je to o nejakom spracovanom cukre a nespôsobuje naozaj žiadne zdravotné problémy. Ja som už na ovoci približne 6 rokov a keby som mala mať proste nejaké zdravotné problémy, tak by som už ich mala, ale nemám. Naozaj nemám problém s nejakou cukrovkou, so stukovaním pečenie, žiadna kandida nikdy v živote nebola. Takže naozaj nemusíte sa toho obávať. A práve, že to ovocie vám môže poliečiť tieto rôzne choroby. Keď človek vlastne prejde na ovocnú výživu, tak naozaj vie sa vyliečiť z týchto chorôb, ako je cukrovka, kandida a rôzne ďalšie iné problémy. Jednoducho to ovocie dá priestor tomu človeku na to, aby sa proste začalo to telo liečiť, uzdravovať a zbavovať sa proste rôznych jedov a rôzneho odpadu, ktorý sa vlastne nahromadil v tom tele počas toho života. Ďalšou takou najčastejšou otázkou je, odkiaľ vlastne človek bude mať vitamín B12. To je častokrát kameň nejakého úrazu, prečo proste nie ísť touto cestou, že bude niečo chýbať, napríklad tento vitamín, ale na ovocnej výžive naozaj nemá prečo chýbať, keď človek jednoducho to skutočne pochopí a žije vlastne tým prirodzenejším spôsobom života, alebo prirodzeným spôsobom života. Ten vitamín B12 vlastne sa vraví, že produkujú vlastne baktérie, ktoré sú v pôde a sú vlastne na neumytom ovoci. Takže toto je vlastne jedna forma toho vysvetlenia. A jednoducho, keď človek nebude nejaký príliš posadnutý nejakou hygienou, tak je vlastne v tom prirodzenom prostredí obklopený vlastne týmito baktériami, ktoré proste sa prirodzene dostanú na jeho telo, do jeho tela a produkujú vlastne tieto baktérie, vlastne tento vitamín. A ďalšou nejakou možnosťou je, že jednoducho s tým vitamínom B12 alebo s rôznymi aj inými látkami je to úplne ináč, ako sa nám vraví. Jednoducho, že naozaj to telo nepotrebuje to, čo sa prezentuje v tej bežnej spoločnosti, alebo tak veľa, ako sa to prezentuje, ale jednoducho to telo si vie všetky veci aj vytvoriť samo, vie recyklovať, vie využívať proste oveľa lepšie tie rôzne látky, ktoré človek príjma. A nie je potrebné proste naozaj vôbec sledovať nejaké množstva nejakých látok, nejakých vitamínov, nejakých tých minerálnych látok, pretože naozaj to ľudské telo, ktoré je čisté, ktoré je nezanesené, ktoré správne funguje, tak naozaj nepotrebuje proste takéto nejaké tabuľky a návody. Takisto, čo sa týka nejakých tukov, tak ľudia majú prebytok tuku.
to, čo vlastne ľudia príjmajú počas svojho života, tak naozaj sú obrovské nadbytky. A ľudské telo to v skutočnosti naozaj vôbec takto nepotrebuje. Ovocie poskytuje naozaj všetky tie látky, ktoré telo potrebuje, aj tie aminokyseliny, z ktorých proste sa vytvárajú bielkoviny, poskytuje cukor ako palivo a takisto poskytuje vlastne tuky. Omega masné kyseliny, ktoré sú vlastne zastúpené v semienkach, v rôznom bobľovitom ovoci napríklad, v melónoch. Čiže keď prirodzene jeme vlastne to ovocie s tými semienkami, tak jednoducho sa to nachádza tam a naozaj nepotrebujeme konzumovať také množstvo tých tukov, ako sa nám prezentuje. A je to vlastne založené na tom, že potravinársky priemysel jednoducho potrebuje predať určité produkty a tým pádom proste sa vytvárajú tie rôzne odporúčania, tabuľky. A je to aj o tom, že jednoducho ten systém nám podsúva rôzne informácie kvôli tomu, aby sme proste neboli zdraví, doslova. Aby proste jednoducho na nás zarábali. Farmaceutický priemysel, potravinársky priemysel a proste celý ten systém, ktorý je postavený na tom, aby ľudia boli vlastne doslova otroci a doživotní pacienti. Ale keď človek vlastne toto prezrie a uvidí proste tú pravdu, tú jednoduchosť, tak môže sa vlastne z toho vyslobodiť a navrátiť sa vlastne do tej prirodzenosti, slobody a ľahkosti. Keď človek začne ísť touto cestou ovocnej výživy, tak to telo vo väčšine prípadov je vlastne zahltené z predchádzajúcej stravy. Možno niekto desiatky rokov proste bol na klasickej nejakej tej strave, na varenom jedle a to telo proste naozaj má v sebe veľa toho odpadu. A keď človek vlastne začne vyradzovať to spracované jedlo, živočíšne produkty a prechádza vlastne na to ovocie, tak to telo odrazu alebo postupne má stále viacej a viacej času na to, aby sa regenerovalo a upratovalo. A môžete si to predstaviť, ako keby ste mali napríklad 20, 30, 40, 50 rokov neupratovanú kúpeľňu, ktorá je plná proste bordelu, nánosov, odpadu. A keď tam konečne vlastne niekto príde a začne upratovať, tak jednoducho nemusí to byť príjemné. Hej. A môže prísť fyzická únava, bolesti hlavy, rôzne výtoky, hmlah myslení, môže sa dočasne zhoršiť nejaký zdravotný stav, nejaká choroba, ktorú ste mali. Ale to je vlastne všetko prejav toho, že to telo konečne má čas a energiu na to, aby upratovalo. Áno, to upratovanie nie je vždy príjemné, rovnako ako by nebolo príjemné upratovať tú 20, 30, 40 ročnú kúpeľňu, kde nikto proste neupratoval. No ale keď to vlastne potom sa vyčistí všetko, tak vás čaká proste krásne, zdravé telo a plnohodnotné zdravie, ktoré jednoducho naozaj vám bude slúžiť celý život. To ovocie vlastne dá ten priestor, aby sa to mohlo všetko čistiť a uvoľňovať. Čiže vás nelieči samotné to ovocie, ale vás lieči alebo uzdravuje to samotné telo, ktoré je dokonale nadizajnované tak, že jednoducho vždy sa navracia do toho pôvodného stavu. Vždy sa snaží proste to telo vrátiť do tej prirodzenosti a harmónie. A keď mu človek vlastne prestane brániť, tak sa to vlastne krásne vracia. A klasické nejaké lieky, či už chemické, alebo aj tie prírodné, hej, tak všetky tieto vlastne pomôcky len zakrývajú symptómy, ale neliečia skutočnú príčinu. Preto vlastne sa musíme vlastne k ním stále vracať znova a znova. Hej, čiže keď používate nejaké chemické lieky, tak vyberiete nejaký chemický liek, na čas je vlastne v úvodzovkách dobre, zakryli ste vlastne nejaké tie symptómy, ale potom sa vlastne tá choroba vracia, buď v takej istej forme, alebo v nejakej inej. A znova používate tie chemické lieky. Je to proste nikdy nekončiaci kolobeh. Je to proste taký kolotoč. A to isté sa deje vlastne aj s prírodnými liekmi.
Hej. Len je to vlastne iná nálepka. Namiesto chemických liekov používate prírodné. Nejaké bylinky, olejčeky, tinktúry, zelené potraviny, čokoľvek. Je to vlastne tiež iba taká nálepka na tie symptómy, ale tá skutočná príčina, ten koreň toho problému tam vždy ostáva. Takže načasať vlastne tie symptómy potlačia týmito liekmi, či už chemickými alebo prírodnými, ale potom sa to vlastne znova vracia. Keby to skutočne fungovalo, tak jednoducho stačí vám vlastne tieto prípravky vybrať raz, vylieči to telo a už sa to nikdy nevráti. Ale ruku na srdce, ktorý liek, či už chemický alebo prírodný, tak to funguje. Vybrali ste ho a už ho viacej nepotrebujete nikdy v živote? Tak to je otázka, to je odpoveď na to, či to je vlastne skutočný liek alebo iba nejaká náplasť. Keď vlastne človek začne ísť touto cestou ovocnej výživy, tak keď príde ten detox, tak môže človek mať pocit, že jednoducho tá ovocná výživa nefunguje, že mu niečo chýba, že potrebuje vlastne to varené jedlo. A častokrát to ľudí otvrdí aj to, že keď si dajú to varené jedlo, tak je im odrazu lepšie. Ale toto vlastne nie je dôkaz toho, že im niečo chýba, ale že jednoducho to varené jedlo znova zahltilo to telo a zastavilo vlastne to čistenie. Ako keby ste vyšli vlastne z tej kúpeľne, ktorú ste upratovali a prešli do obývačky. Hej? Takže áno, nebudete cítiť ten smrad a bordel v tej kúpeľni, ale ono to tam ostáva. Hej? Nikdy sa to nestratilo. Len proste ste od toho odišli. Jednoducho zastavili ste to čistenie. A preto vlastne to varené jedlo vám v odzokách pomôže, ale proste neodstráni to, čo ste vlastne tam nechali. Takže návrat vlastne k tomu varenému jedlu nie je riešenie, ale môže byť vlastne pre niekoho taká barlička, že keď niekto proste má silný detox, tak môže si dať proste nejaké jednoduché varené jedlo na to, aby trošku zmiernil vlastne tie detoxikačné príznaky. Ale odporúčam ďalej pokračovať vlastne na tej ceste k tej ovocnej výžive, aby proste naozaj sa tá kúpeľňa alebo to vaše telo mohlo skutočne prečistiť a aby ste mohli proste naozaj si vychutnať to plnohodnotné zdravie. Jedným takým mechanizmom, ako sa vlastne telo čistí, je tiež vlastne menštruácia. A toto je pre mnohých téma, ktorá je ťažko skúsnutelná, pretože sme si zvykli, že menštruácia proste je niečo úplne prirodzené a že je to symbol ženstva a že je to úplne v poriadku, keď žena každý mesiac krváca. Ale keď si na to pozrieme bližšie, tak naozaj akékoľvek krvácanie z akéhokoľvek iného orgánu nášho tela alebo inej časti tela nepovažujeme za normálne. Tak prečo je to vlastne pri maternici ináč? Maternica, zdravá maternica zdravej ženy tak naozaj nemusí krvácať. A pritom ostáva žena naozaj plodná. Ale keď je jej telo zahltené, tak jednoducho sa tá krv vďaka tým živočíšnym tukom a bielkovinám zahlcuje a leptajú sa vlastne sliznice. A keď vlastne potom dôjde vlastne k takému zvýšenému tlaku počas ovulácie, tak vlastne tie kapiláry, ktoré sú oslabené, sa trhajú, otvárajú. A takto vzniká vlastne to krvácanie a takisto bolesť pri tej menštruácii. Ale keď je človek vlastne čistý, respektíve tá žena, tak tie cievy sú v poriadku, telo nie je zanesené, nepotrebuje sa vlastne takýmto spôsobom čistiť od tých toxínov. A naozaj žena vôbec nemusí krvácať. Je ďalej plodná, ovulácia prebieha, je schopná počať, vynosiť to dieťa, krásne sa o ňo starať, dojčiť a naozaj nepotrebuje proste mať tento proces. Ani zvieratá v skutočne voľnej prírode, ktoré nie sú ovplyvnené človekom, tak nekrvácajú. Krvácajú iba tie zvieratá, ktoré proste boli udomácnené alebo žijú v blízkosti človeka, ktoré už tiež majú vlastne ovplyvnenú tú svoju výživu alebo stravu. Čiže mačky, psy na granuliách, na konzervách, alebo aj napríklad zvieratá, ktoré
už sú prekrmené, hej, napríklad na tých poliach, tak proste môžu vykazovať známky toho krvácania, ale zvieratá, ktoré sú naozaj vo voľnej, čistej prírode, tak nekrvácajú. Tá výsielka maternice sa vlastne naspäť strebe a recykluje a nepotrebuje vlastne sa dostávať takto von z tela pomocou tej krvi, ako to má väčšina žien. Takže ženy, ktoré vlastne prejdú na ovocnú výživu, postupom času, keď sa ich telo viacej a viacej prečisťuje, tak strácajú menštruáciu. A nie je to vlastne znak nejakej choroby, nejakého nedostatku, ale toho, že jednoducho to telo už je čisté a nepotrebuje proste sa takto čistiť. Takže len som vás chcela upozorniť, že keď sa dostanete do tohto štádia, netreba sa zľaknúť. Jednoducho to postupne pôjde dostratená. A ja mám vlastne tiež túto skúsenosť, že jednoducho teraz mám menštruáciu aktuálne nejaký 1,5 dňa. Je to takú úplne slabúčku, že keby som nechodila na toaletu, tak v podstate o tom ani neviem. Takže verím tomu, že čoskoro vlastne to pôjde úplne dostratená a naozaj nebudem sa už vlastne takýmto spôsobom vôbec čistiť. Ale zároveň vlastne cítim, že tá ovulácia tam stále je, že jednoducho som stále plodná a nestratila som vlastne tú plodnosť. Tak keď človek vlastne chce prejsť na ovocnú výživu, tak odporúčam vlastne taký postupný prechod. Ja vediem vlastne takú výzvu Ovocný reset, do ktorej sa vlastne ľudia môžu zapojiť a prejsť si vlastne týmto prechodom takouto cestou, kde postupne vlastne človek pridáva stále do tej svojej výživy to ovocie, krok za krokom. Čiže najprv vlastne sa zavádzajú ovocné raňajky až do obedia. A keď to už človek vlastne zvládá, tak môže zaradiť ovocné desiaty, ovocný obed a postupne vlastne prejde do toho olovrantu až proste do tej 100% ovocnej výživy. A môžete to takto mať z týždňa na týždeň alebo si vlastne zvoliť nejaké vlastné tempo podľa toho, ako to budete potrebovať a cítiť. No a postupne vlastne prechádzať aj na také úplne jednoduché vegánske jedlo, keď ešte potrebujete si dávať aj takúto stravu. Takže odporúčam, keď je napríklad niekto všežravec aktuálne, tak aby najprv vyradil vlastne to mäso, a potom mlieko, mliečne výrobky, vajcia, múčne jedlá a postupne vlastne aby prešiel na úplne jednoduchú vegánsku varenú stravu a popri tom, aby človek zavádzal stále viacej a viacej toho ovocia. Povieme si tiež také zlaté pravidlá na ovocnej výžive, aby vlastne vám to krásne fungovalo. Tak, ako som už spomínala, je veľmi dôležité, aby ste nemixovali a jedli vlastne alebo zažívali to ovocie na prázdny žalúdok. A to je veľmi dôležité, pretože keď v tom žalúdku máte nejakú napríklad predchádzajúcu varenú stravu alebo čokoľvek iné, hej, čo ste jedli, či už aj ovocie, tak jednoducho sa to tam zmiešava a tým pádom sa to nesprávne rozkladá a potom vlastne to spôsobuje nejaké rôzne problémy. Takže odporúčam jesť to ovocie naozaj vždy iba na prázdny žalúdok, samostatne. A to ovocie sa vlastne potom trávi veľmi rýchlo. Trvá to od konzistencie toho ovocia a množstva toho ovocia nejakých 30 až 60 minút v priemere. No a potom sa to vlastne presúva do tých čriev. Ďalej, ďalšou takou radou je, že nejesť vlastne rôzne druhy ovocia naraz, takže vždy iba jeden druh na ten prázdny žalúdok, nemiešať a jesť tento jeden druh do sytosti. Čiže nestačí na začiatku mnohým ľuďom si dať na jeden chod napríklad jedno jablčko alebo jeden banán. Proste naozaj na začiatku je potrebné zjesť oveľa viac toho ovocia, aby vás to zasytilo a postupne to množstvo sa bude vlastne zmenšovať, keď už budete viacej prečistení. Takže neodporúčam nejaké zložité ovocné šaláty s rôznym druhom ovocia, lebo to vlastne vyžaduje zložitejšie to trávenie a to nemusí potom spôsobovať dobré veci.
Ďalej odporúčam, aby ste sa zamerali na zrelé ovocie, čiže keď napríklad kupujete zo supermarketu, z obchodu, tak nechajte proste to ovocie aj trošku dozrieť doma, pretože na tých pultoch sú často vlastne tie plody nezrelé. Takže ideálne sú zrelé plody a dôležité je vlastne, aby ste ich potom tiež konzumovali pri izbovej teplote. Čiže keď ich máte uložené niekde v chladničke alebo nejakej špajzi, v komore, v pivnici, tak je dobre vlastne pred tým, ako ho budete vlastne konzumovať, vybrať ho vlastne z tohto priestoru chladného a nechať ho vlastne pri izbovej teplote minimálne hodinu, aby sa vlastne nahrialo a aby ste ho mohli vlastne potom krásne skonzumovať a vyživiť sa týmto. Neodporúčam používať mikrovlnky, pretože to vlastne ničí tie živiny, transformuje ich, takže toto určite neodporúčam používať. Ďalšou takou radou je, aby ste jedli to ovocie čerstvé, čiže odporúčam nekrájať si ho dopredu na nejaké menšie kúsky, ale zobrať si ho vlastne celistvé, keď niekde potrebujete a naozaj začať ho jesť alebo krájať proste tesne pred tou konzumáciou. Aby tam nedochádzalo vlastne k tej oxidácii, pretože tam vlastne sa ničia tie enzymy, ničia sa vitamíny a potom vlastne strácate tie živiny. Takisto neodporúčam používať rôzne šťavy alebo smotička, pretože tam vlastne dochádza tiež k tej obrovskej oxidácii. Keď proste jednoducho sa to tam mieša, odšťavuje, proste stláča všelijako, tak proste tá hmota prichádza do kontaktu s tým vzduchom, s tým kyslíkom. A tým pádom proste sa tam ničia tie živiny. Takže akokoľvek je to moderné, to šťavičkovanie, smotičkovanie, tak na prospech to nie je tak veľmi dobré. Hoci v niektorých prípadoch to môže pomôcť, takto možno odľahčiť proste to zažívanie, to trávenie, ale ja to odporúčam naozaj iba v prípadoch, keď jednoducho človek naozaj potrebuje veľmi rýchlo nejako dopriať tomu telu tú regeneráciu a proste uzdravovanie. Hej. Ale za bežných okolností naozaj nemusíte vlastne takýmto spôsobom doslova ničiť to ovocie, ale jednoducho dopriať si ho vlastne celistvé také, aké je. Takže tie šťavy alebo smutička proste naozaj neodporúčam v väčšine prípadov, lebo proste sa tam ničia tie živiny. A takisto vlastne tam potom chýbajú proste tie látky, napríklad tá vláknina v tých šťavách, pretože tá vláknina je tiež veľmi dôležitá. Ona vlastne zabezpečuje pomalé strebávanie toho cukru, aby vlastne tam bola stabilná energia, aby tam nebol nárast proste toho cukru príliš rýchly. A preto sa vlastne napríklad šťavy častokrát riedia, hej, s tou vodou. Ale čo sa týka vody, tak na to už mám tiež nejaký svoj názor. Takže ideálne je jesť to ovocie celistvé, tak ako vyrástlo. Proste tá príroda je dokonalá a stvorila to tak, ako to má byť. Nenarodili sme sa s odšťahovačom alebo mixérom pod pazuškou, ale jednoducho narodili sme sa s rukami, s ústami a s najlepším odšťahovačom v našich ústach. Keď človek začne prechádzať na ovocnú výživu, tak častokrát naráža proste na svoje okolie, ktoré odrazu nechápe, prečo ten človek prestáva jesť nejaké to klasické jedlo, tú varenú stravu a častokrát vlastne chcú nejakým spôsobom zachrániť toho človeka pred tou ovocnou výživou, lebo proste väčšina ľudí, keď nemá tie informácie, tak tomu nerozumejú. A človek vlastne v takomto prostredí ľudí, ktorí naozaj nechápu tej ovocnej výžive, tak častokrát vlastne zlyhá v tom, aby vlastne pokračoval na tejto ceste. Takže
takej tej prechodnej fáze odporúčam naozaj trošku sa izolovať od nejakých spúšťačov alebo pokušení, aby vlastne ten človek týmto prechodom ľahšie prešiel. Takže ak máte pozvanie na nejakú rodinnú oslavu, do reštaurácie, na nejaké pohostenie, tak odporúčam na čas proste to obmedziť alebo proste úplne zamedziť, lebo na takýchto vlastne príležitostiach človek naozaj najčastejšie zlyhá. Je tam kopec ľudí, ktorí proste začnú ho rýpať, začnú sa pýtať a začnú ho ponúkať. A človek proste, keď je ešte nejakým spôsobom závislý na tej klasickej strave, tak jednoducho častokrát zlyhá. Takže odporúčam naozaj sa tomu vyhnúť a proste ani nesedieť s ľuďmi, ktorí majú vlastne na tanieri to varené jedlo, lebo je to proste pre toho človeka veľmi lákavé. Človek je v podstate na tom varenom jedle naozaj obrovsky závislý a zistí to až vtedy, keď proste sa toho vzdáva, keď to obmedzuje. Je to obrovská závislosť, porovnateľná so závislosťou na alkohole, na heroíne. Takže proste človek môže mať rôzne abstinenčné príznaky doslova. Takže odporúčam proste vyhýbať sa takýmto priestorom, rovnako ako alkoholik nepôjde do baru a nebude sedieť proste s ďalšími pijúcimi ľuďmi, tak ani človek, ktorý prechádza na ovocnú výživu, ktorý ešte proste má tie závislosti, tak by nemal proste byť v priestore s ľuďmi, ktorí proste sú ešte závislí. Takisto odporúčam nevariť nejaké nezdravé varené jedlá pre nejakých členov domácnosti. Keď máte napríklad partnera, tak je to dospelý človek a vie si navariť sám. A keď máte deti, tak s nimi tiež môžete vlastne začať túto cestu a postupne vlastne s nimi tiež prechádzať na ovocnú výživu. Takže môžete ich tiež do toho zapojiť. Deti sú tiež ľudia a všetci ľudia sú pôdožravci. Rovnako ako každá krava od teliatka maličkého je proste bylinožravec, tak takisto vlastne ľudia od útleho veku, od narodenia sú vlastne všetci pôdožravci. Takže aj deti môžu byť úplne čisto na ovocnej výžive a nepotrebujú žiadne varené jedlá. Takže postupne vlastne môžete aj s nimi prechádzať na ovocnú výživu. V domácnosti si to môžete vlastne trošku uľahčiť takým spôsobom, že proste sa izolujete od toho spracovaného jedla, že napríklad môžete ho úplne vyhodiť zo svojich poličiek, zo svojich chladničiek, aby ste to vôbec ani doma nemali. Ale pokiaľ máte v domácnosti niekoho, kto to ešte vlastne konzumuje, tak jednoducho si to nejako oddeliť, doslova aj zamknúť možno nejakú skrinku alebo chladničku, a aby ste nemali vlastne k tomu prístup. A takýmto spôsobom vlastne si to zamedziť. A môžete vlastne na čas, pokiaľ to nebudete zvládať s tým človekom, ktorý má na tanieri niečo varené, aby ste neochutnali, tak môžete vlastne jesť to svoje ovocie niekde inde. Jednoducho ísť do nejakej inej miestnosti a tam proste sa nájsť a takýmto spôsobom proste, aby vás nelákalo to varené. A veľa ľudí začína vlastne na klasickej strave túto cestu, alebo možno ešte vegetariáni. Tak je dobre vlastne postupne vyradzovať tie živočíšne produkty, ako som spomínala. A to veľmi pomáha vlastne odbúravať ten najväčší odpad. A môžete vlastne to docieliť takým spôsobom tiež, že budete si programovať tú svoju myseľ. Odporúčam pravidelne napríklad sledovať nejaké vegánske dokumenty, ktoré vám budú doslova budovať odpor k tým živočíšnym produktom a k rôznej chémii, ktorá sa vlastne tiež v tom nachádza. A aby ste dospeli do toho štádia, že naozaj by ste sa už ani nedotkli tých živočíšnych produktov, pretože tie živočíšne produkty sú naozaj plné utrpenia, plné proste naozaj veľkého zla, doslova. A takisto vlastne aj rôznej chémie. Aby toto vlastne všetko tými živočíšnymi produktami prijímate do svojho tela. Nielen fyzicky tú hmotu, ale aj vlastne tú energiu toho všetkého, čo sa tam deje vlastne s tými zvieratmi. A mnohí ľudia, keď vlastne vidia tie rôzne vegánske dokumenty, tak až vtedy im dôjde, že čo vlastne majú na tanieri.
Takže naozaj odporúčam si to pozrieť, je ich kopec vlastne takýchto vegánskych dokumentov a to vám môže vlastne naozaj otvoriť oči v mnohých smeroch, že naozaj tá živočíšna strava proste nepatrí do nášho tela a nie je to vlastne dobré ani pre nás, ani pre tie zvieratá, ani celkovo vlastne pre zem. Takže kto chce žiť naozaj v slobode, prirodzene a v láske, tak prvým krokom by malo byť vlastne naozaj vylúčenie tých živočíšnych produktov. Keď sa vlastne človek dostane na tú ovocnú výživu, tak zistí, že to vlastne ovplyvňuje nielen to, čo má na tanieri, ale vlastne celý jeho život. A postupne sa vlastne menia rôzne proste tie aspekty toho života a jedným z nich je aj vlastne hygiena. A človek na ovocnej výžive naozaj nepotrebuje nič iné okrem vody. Môže vylúčiť úplne naozaj všetky rôzne chemické prostriedky a prípravky, ktoré má v domácnosti a stačí mu naozaj úplne iba čistá voda. Nepotrebuje žiadne mydlá, šampóny, intímnu hygienu, nepotrebuje proste zubné pasty, deodoranty, rôzne krémy, olejčeky a kadečo iné, čo ľudia používajú. A naozaj toto všetko môže vlastne z vašej domácnosti úplne zmiznúť a používate vlastne iba čistú vodu. A tieto všetky produkty vlastne človek používa kvôli tomu, pretože jeho telo je zahltené a doslova smrdí z toho odpadu. Hej. Keď človek je tú varenú stravu, mäso, mlieko a všetky tie chemické bomby, ktoré tam sú, no tak je to vlastne veľmi pre to telo toxické a proste doslova to hnie v tých črevách a hromadí sa tam hlien a rôzne toxické látky a to potom vlastne vychádza z nášho tela. A vychádza to vlastne aj cez kožu. A to spôsobuje proste ten odporný zápach, ktorý proste cítime z toho nášho potu, alebo proste aj z moču, z stolice. Je to vlastne naozaj všetko spôsobené tým, že proste nejeme tú našu prirodzenú výživu, ale naozaj ten mŕtvý odpad, mŕtvé jedlo. A to všetko vlastne z nás vychádza. Ale keď človek vlastne prejde na ovocnú výživu, tak keď sa to telo prečistí, tak naozaj nesmrdí. Človek na ovocnej výžive nepotrebuje žiaden deodorant. Môže proste behať celý deň, namáhať sa a jeho pod nebude smrdieť. Keď pôjde na toaletu, takisto proste tá stolica, ten moč nesmrdí. Jednoducho nie sú tam tie toxíny, nie je tam ten odpad. To ovocie sa vlastne krásne spracováva a naozaj nepotrebujete vetrať, nepotrebujete používať nejaké voňavky na toaletu. A dokonca nebudete po čase potrebovať ani toaletný papier v podstate, iba na takú kontrolu možno. Lebo to ovocie sa vlastne tak dokonale spracuje, že jednoducho na tej toalete to krásne jednoducho vyjde vonku, nepotrebujete tam tlačiť pol hodiny, ale vyjde to proste za pár sekúnd a nevytvára to proste tú špinu na tom análnom otvore. Takisto ako všetky ostatné živé bytosti a zvieratá nepotrebujú toaletný papier, keď sú na tej svojej prírodzenej výžive, tak ani človek. Takže tým pádom môžeme tiež šetriť naše životné prostredie. Nepotrebujeme kácať stromy na ten papier a naozaj sa dostaneme do takého kruhu čistoty, ktorý je bez potreby naozaj rôznych tých chemikálií alebo produktov, ktoré bežne ľudia používajú. A to má potom vplyv vlastne aj na to, že jednoducho, keď to nekupujete, tak môžete vlastne ušetriť peniaze. Hej. Nepotrebujete chodiť do drogérie, nepotrebujete proste vyhadzovať peniaze za rôzne lieky, či už chemické alebo prírodné. A môžete to investovať vlastne do toho ovocia alebo do čohokoľvek, čo uznáte za vhodné. Takže takýmto spôsobom proste naozaj šetríte aj seba, aj životné prostredie, že šetríte svoju peňaženku a vracete sa naozaj k tej jednoduchosti. Takže môžete sa pripojiť do ovocného raja a začať túto nádhernú cestu ovocného resetu alebo tejto svojej transformácie.
a začať vyživovať to svoje telo tým ovocím. A to vám vlastne môže poskytnúť krásnu vitalitu, čistú myseľ a oslobodiť vás od akýchkoľvek fyzických či aj psychických chorôb. Pretože to telo úzko súvisí aj s tou našou mysľou. Keď je telo zahltené, tak to má obrovský vplyv na to naše myslenie. Takže všetky vlastne psychické problémy majú pôvod vlastne tiež na tom tanieri. Hoci to človek možno neuvedomuje a nepovie ma to doslova ani žiaden psychológ v mnohých prípadoch, ale všetko naozaj začína na tom tanieri. Pretože keď to telo je neustále zahlcované tou varenou mŕtvou stravou, tak je v podstate permanentne v strese. A keď je telo v strese, myseľ nemôže byť pokojná. A tými živočíšnymi produktami, proste ako som spomínala, nepríjmate iba vlastne to fyzické, ale aj to energetické. Takže keď si predstavíte, čo zažívajú tie zvieratá na tých bytunkoch, proste v tých veľkochovoch, je to vlastne celoživotné utrpenie, strach, agónia. Tak toto všetko vlastne príjmate s tými živočíšnymi produktami a jednoducho potom to z vás aj ide vonku. Ten hnev, tá agresia, to zúfalstvo, ten smútok, všetko to, čo vlastne zažívajú tie zvieratá počas svojho života, tak sa v nich ukladá aj tá energia a keď to človek vlastne konzumuje, tak to do seba vlastne príjma a potom to z neho ide vonku. Takže nepomôžu vlastne žiadne nejaké terapie, tiež nejaké liečenia, rôzne kurzy, workshopy, čokoľvek, čo lieči vlastne nejaké psychické záťaže, ale pokiaľ človek naozaj neodstráni tú skutočnú príčinu, tak sa to vlastne bude stále vracať. Takže skutočným liekom na všetky fyzické aj psychické choroby proste je navrátiť sa k našej prirodzenosti. A keď sa vlastne vy takto budete vracať a kráčať touto cestou, tak môžete si vlastne postupne tvoriť aj tú svoju komunitu, kde budete vlastne tiež šíriť tú ovocnú výživu a takýmto spôsobom tiež pomáhať ďalším ľuďom prísť na túto cestu skutočného zdravia a vitality, aby proste sa to šírilo, aby sme vlastne spoločne tvorili ten náš ovocný raj a obnovili vlastne našu zem, ktorá by mala byť naozaj tým rajom na zemi. Môžeme spoločne vysádzať ovocné lesy, sady, ktoré budú nielen pre nás, ale aj pre ďalšie generácie. A takýmto spôsobom zabezpečiť vlastne tú krásnu, zdravú výživu, ktorá nás bude podporovať v tomto svete. Takže odporúčam vám vydať sa na túto cestu, zostať naladený vlastne na tú prírodu, na to ovocie a takýmto spôsobom vlastne kráčať tej slobode. A naozaj ten ovocný raj alebo osobný raj začína na vašom tanieri. Takže vítajte v ovocnom raji na ceste k prirodzenosti, vitalite a zdraviu. A ja vám na tejto ceste vlastne môžem tiež rôznym spôsobom pomáhať, ak sa tak rozhodnete, využite tieto možnosti. A máte vlastne ich viacero. Ja mám vlastne takú ovocnú skupinu, ovocný raj, v ktorej už ste v podstate všetci, ale môžete tam pozvať aj ďalších ľudí a tam máte vlastne tiež rôzne cesty, ako kráčať. Môžete jednoducho si čítať tie moje príspevky, rôzne informácie, zdieľať skúsenosti, pýtať sa a takýmto spôsobom proste kráčať touto cestou, tak možno aj viacej samostatne, osobitnejšie. Môžete sa zapojiť vlastne aj do nejakých spoločných tých ciest. Mám napríklad takú výzvu Ovocný reset, kde sa môžete zapojiť. Teraz jedna prebieha, je to vlastne trojmesačná výzva postupného prechodu na ovocnú výživu. No a potom vlastne ešte ponúkam takú osobnú ročnú transformáciu, čiže také osobné vedenie, mentoring, kde vlastne môžem človeka vlastne osobne viesť individuálne touto cestou a to je vlastne ďalšia možnosť, ktorú môžete využiť.
Takže prvá cesta je vlastne tá komunita Ovocný raj pre tých, ktorí proste chcú čerpať vlastne tie informácie, nasávať, takže môžu sledovať moju facebookovú skupinu Ovocný raj. Tam nájdete inšpiráciu, rôzne skúsenosti, ktoré sa tam zdieľajú a pôjdete vlastne nejakým svojim vlastným tempom. Ďalej máte možnosť zapojiť sa do ovocného resetu a najbližší začína vlastne v septembri, začiatkom septembra. Teraz jeden prebieha do konca augusta a potom sa vlastne môžete pripojiť do ďalšieho. Takže tam ideme vlastne postupne 3 mesiace na tú ovocnú výživu a je to vlastne taká väčšia skupinka, kde sa prepájame raz do týždňa na takom webinári a takisto vlastne sme vlastne na messengerovej skupinke, kde sa podporujeme a v súkromnej facebookovej skupine. No a kto je potreboval vlastne taký osobnejší prístup, také väčšie vedenie, tak ponúkam vlastne aj ročný osobný mentoring pre tých, kto to tak cíti. A tam vlastne beriem iba 10 ľudí na rok. Začíname vlastne 1. septembra, takže kto by sa chcel pridať, tak môže ma kontaktovať a takýmto spôsobom môžeme vlastne začať tiež túto transformáciu. Takže tu nám máte vlastne také zhrnutie toho, ako vlastne vás môžem podporovať na tejto vašej ceste. Takže môžete si vybrať od tej facebookovej skupiny cez tú výzvu až po ten osobný mentoring. Takže odporúčam vám vlastne spraviť ten prvý krok k ovocnej vitalite, k tejto ovocnej ceste a jednoducho začať, pretože je to cesta, ktorá vám ukáže naozaj mnoho a môžete vlastne zmeniť celý svoj život naozaj od koreňov a môže vlastne vám to priniesť množstvo zmien v živote, krásnu slobodu v mnohých smeroch a naozaj to plnohodnotné zdravie. Takže odporúčam tú transformáciu začať už dnes. Mnohé z vás už ste to začali, alebo mnohí z vás. Takže som pripravená tiež vám na tejto ceste pomôcť, ukázať vám proste tú moju cestu, môžete sa z nej poučiť, môžete z nej čerpať a takisto sa môžeme podporovať navzájom. Čiže ja som veľmi rada, že tvoríme vlastne tiež komunitu, ktorá sa rozrastá a kde môžeme vlastne naozaj zdieľať naše skúsenosti a podporiť sa navzájom. Takže som tiež veľmi rada, že ste sa pripojili aj k tejto prednáške. Mnohé z vás už proste poznáme aj osobne, aj sa prepájame na rôznych úrovniach a ja som za to obrovsky vďačná. A toto je moja vlastne najväčšia odmena, že jednoducho naozaj tvoríme tú komunitu, šíri sa to ďalej a navzájom sa vlastne podporujeme. A vidím v tom naozaj obrovský zmysel, pretože to, čo mi tá ovocná cesta dala, tak by som dopriala naozaj každému. Takže ešte raz vám ďakujem za pozornosť a teraz by som vlastne dala priestor možno ešte na nejakú diskusiu a na nejaké otázky.